Zariadení sociálnych služieb Viničky na Považskej ulici v Nitre oslavovali Jeseň života. Je to v podstate taká veľká akcia pre seniorov a ťažko zdravotne postihnutých, ktorých máme v tomto zariadení ubytovaných a ktorí pri príležitosti nielen tohto mesiaca, ale veľmi intenzívne využívajú služby tohto zariadenia. Zriaďovateľom zariadenia bol v roku 1990 Krajský úrad v Nitre. Od júla je to už Nitriansky samosprávny kraj. Tomu patrí ďalších 26 zariadení. Z toho je 5 v okrese Nitra a v meste Nitra sú 3. Je tu 190 klientov. Je tu zariadenie pre seniorov, domov sociálnej služieb a taktiež je tu zriadené integračné centrum. Zariadenie sociálnych služieb funguje už 23 rokov. Organizátorom podujatia nebolo len vedenie zariadenia, ruku k dielu priložili takisto jeho obyvatelia. Pre spoločnosť toho neurobili málo, nechýbal im ani úsmev na perách. Sami sa zapájali, tvorili si program, dokonca si sami tvorili príspevky a piesne a básničky, ktoré prezentovali na tomto podujatí. Ja som veľmi spokojný z tohto stretnutia, vidno na tvárach tých ľudí, že si to aj oni vážia. Je to istý prejav vďaky za to, čo urobili pre túto spoločnosť a osud každého z nás je veľmi individuálny. Aj tu sú prakticky to veľmi široká, veľmi dlhá a možno, že aj zaujímavá kniha života. Každá strana tejto knihy je vlastne osud týchto ľudí, ktorí sú tu a ja som veľmi rád, že som túto cestu tu absolvoval, že som to stretnutie mohol proste s týmito ľuďmi aspoň na chvíľku prežiť. Zariadenie sociálnych služieb Viničky má mnoho ďalších aktivít, práve nimi spríjemňuje život občanovi nielen počas mesiaca úcty k starším, ale aj po celý rok. Ide najmä o kultúrno-spoločenské podujatia. Ja sa s týmito občanmi stretávam dosť často. V lete oslavovali 23. výročie vzniku zariadenia. Boli sme tu asi pred mesiacom, kedy mali takú malú opekačku a dnes sme tu pri príležitosti toho mesiaca úcty k starším. Oficiálnu časť programu ukončila zábava a tanec. Spev a tanec omladzuje nielen ducha, ale aj telo. A aj keď dneska možno tie paličky podhadzujú a ďalší týždeň sa z toho budú relaxovať, ale myslím si, že tento deň si ešte veľmi, veľmi dlho uchovajú v srdiečku. A pomôže im to trošku si zlepšiť a spestriť ten svoj život a tie jesenné dni, ktoré momentálne prežívame. Okrem balíka sociálnych služieb zariadenie ponúka aj aktivity zamerané na sebarealizáciu klientov. Okrem tých základných sociálnych služieb, respektíve toho základného programu, sa snažím rozvíjať aj ďalšie podporné služby a také, povedzme, že pridané hodnoty, kde ľudia majú možnosť rozvíjať tú svoju socializáciu a aktivitu. Budovy zariadenia Viničky patria medzi najväčšie v nitrianskom regióne. Formy pomoci sú rôzne, jednou z nich sú aj investičné aktivity, vďaka ktorým je objekt zmodernizovaný. Boli vymenené všetky okná na tomto zariadení a taktiež radiátory. Uvažujeme do budúcnosti o zateplení tohoto zariadenia, pretože je dôležité znížiť tú energetickú náročnosť budov, aby vlastne aj zriaďovateľ, čiže Nitriansky samosprávny kraj, ušetril na energiách, pretože zariadenie je rozsiahle, je veľké a to je takým cieľom, lenže tých zariadení je veľa, tých kompetencií je veľa, čiže sú to zariadenia, sú to školy, takže sa snažíme postupne do všetkých tých zariadení investovať. Ja som už aj v závere povedal, sa tá dynamika toho času veľmi rýchlo strieda hodinu, deň, dní, tak ani sa nenazdáme a už sme znovu v tom období najkrajších sviatkov roka, Vianoc, tak som tiež im pripomenul, že myslíme teda na nich, že určite na nich myslia aj tí, ktorí nemôžu tu byť dnes s nimi a my sa snažíme vytvárať aj technickými prostriedkami možnosti, aby sa mohli s tými najbližšími stretávať, povedzme cez videohovory a
cez isté možnosti Skype, ktoré sú momentálne k dispozícii. A toto zariadenie má tú možnosť a oni to veľmi, veľmi nakoniec vítajú. Čiže ten ľudský okamih, to stretnutie je asi najdôležitejšie, lebo môžete mať rôzne technické a ja ešte neviem aké možnosti, ale človek, keď osloví človeka, je to najvzácnejšie z hľadiska komunikácie, teda tak povediace face to face, teda tvárou tvár. Hlavnými aktivitami v zariadení sú starostlivosť o klientov, rozhovory, rozvíjanie záujmovej a tvorivej činnosti či zapájanie klientov do aktivít dňa. Myslím si, že tak ako celá spoločnosť má vážiť svoju tradíciu, históriu a všetko to, čo pre nás minulé generácie urobili, tak je povinnosťou každého jedného z nás sa venovať aj týmto ľuďom, aspoň teda v tom mesiaci úcty starším. Bodaj by bolo takých mesiacov viac, ale žiaľ ten život, tá dynamika je taká, aká je a to mnohokrát nedovoluje. Veľmi si vážim túto generáciu ľudí. Myslím si, že nám zanechali veľké hodnoty, na ktorých my staviame. Vyslavila som im veľké ďakujem, čo pre aj tento samosprávny kraj, našu krajinu aj mesto Nitra urobili a hlavne by som im chcela zaželať veľa zdravia, trošku toho šťastia a spokojnosti, aby si tu ďalej užívali ako vo svojej rodine a nech sa im všetkým darí. V spolupráci so župou zariadení sprístupnili nové rehabilitačné centrum. Veľmi si klienti pochvaľujú, že bolo zriadené rehabilitačné stredisko. Hovorili sme, že rozbehneme rehabilitáciu, že pomôžeme vďaka tomu, že človek robí už dlhé roky. Klienti do tejto miestnosti chodia veľmi radi, majú tu procedúry, ktoré sa niekedy podobajú ako na wellness, majú aj terapiu, ktorá je povinná. Chodia na lôžko, chodia cvičiť, máme tu biolampu, máme tu elektroliečbu, vždy ma čakajú s úsmevom a s nejakým dobrým slovom. Ďalšou novinkou je vznik novej služby integračného centra pre ľudí žijúcich nielen v zariadení, ale samozrejme aj v okolí. Kapacita centra je 10 ľudí. Tento druh služby sme zaradili vlastne pod toto zariadenie vzhľadom na potreby občanov tejto lokality, pretože sme si urobili takú mini analýzu a dozvedeli sme sa, že potrebujú títo starší ľudia komunikovať aj teda s niekým iným ako len vo svojom byte, so svojím manželom alebo s mačičkou alebo so psíkom. Takže na základe toho sme požiadali zastupiteľstvo, aby nám schválilo rozšíriť poskytovanie sociálnych služieb a zastupiteľstvo zvážilo Nitrianskeho samosprávneho kraja, že táto služba bude vhodná v tejto lokalite a od roku 2011 sme úspešní. Zaujímali nás reakcie klientov na toto centrum. Keďže sme si uvedomovali, že na tomto sídlisku alebo časti tohto sídliska sú možno aj obyvatelia, ľudia, ktorí potrebujú sa s niekým porozprávať a nechcú byť sami, tak sme zriadili aj službu Integračné centrum a uvítame každého seniora, ktorý prichádza do nášho zariadenia. Máme program vlastne, jednak je to komunikácia, jednak sú to zručnosti, pečú spolu napríklad, áno, recepty si vymieňajú, prípadne pripravujú nejaké náležitosti k tematickým celkom ako Vianoce, Veľká noc. A hlavné je, že vlastne tí starší ľudia prídu do tohto zariadenia a vidia, ako tu napríklad žijú tí obyvatelia tohto nášho zariadenia sociálnych služieb a môžu sa s nimi porozprávať a vymeniť si svoje skúsenosti, svoje zážitky a pospomínať, dajme tomu, aj možno priateľky, ktoré sa dávno nevideli, môžu vlastne v tom integračnom centre byť spolu vedľa seba. Služby sú na vysokej úrovni, som tu veľmi spokojná, pretože mám tu možnosť byť na počítači, ako ste spomínali, a väčšinou bývam na internete, sa učím alebo si píšem rôzne veci. Som veľmi spokojná, lebo ja mám veľmi rada starých ľudí. Ja som tu kedysi praxovala, takže si ich dosť aj pamätám, aj oni mňa, a navzájom sa obohacujeme. Cieľom zariadenia je vynaložiť maximálnu snahu na starostlivosť o ďalších ľudí, dodržiavať kvalitu a štandard poskytovaných služieb a vyhovovať európskym požiadavkám a napomôcť im s chuťou do života.